Vítajte, milí diváci. Teraz si niečo povieme o spájaní zdrojov a o spájaní batérií. Ak spájame batérie za sebou do série, ako to tu je vidno, tak výsledné napätie je rovné potom súčtu jednotlivých napätí, čiže v tomto prípade 4,5 V plus 4,5 V znamená 9 V. Ak by sme pripojili ešte ďalšiu batériu, tretiu, tak by sme mali 13,5 V. To znamená, že výsledné napätie je rovné súčtu jednotlivých napätí. Elektrický prúd prechádzajúci všetkými týmito batériami v sériovom zapojení je rovnaký. Ak máme situáciu, že potrebujeme zvýšiť elektrický prúd, a to znamená, že výkon, tak potom batérie spájame paralelne, to znamená, že kladné póly sú spojené, záporné póly sú spojené. Tu pri tomto spájame kladný so záporným. Pri sériovom sa spája kladný so záporným, pri paralelnom sa spoja všetky záporné, všetky kladné. Pri paralelnom zapojení dostávame potom viacnásobný prúd, kde napätie je rovnaké, že 4,5 V a prúd je potom podľa počtu kusov batérie, čiže dvoj- alebo trojnásobný. A to znamená potom, že aj toľkonásobne väčší výkon.